čo rád robíš? Celkom rád odpisujem z Ameriku. No tak to ti je úplne na p***u. Oh shit. Here we go again. O kurwa. Mechanik! Fix it! Keďže je dnes svet plný chaosu, tak prečo si aj my dnes na dielni nejaký malý chaos nespravíme? Adrianovi prišiel kufor na MTčku a my si ho dnes nahodíme. Keďže Adrianova motorka už dosť funguje, tak jak má a všetko je v poriadku, tak si poďme trošku stiažiť život. Hajava pajva! Aha, pajva. Takže na motorku si namontujeme držiak, šat, držiak na šat kufor SH40. Podľa návodu by to nemalo byť nič ťažké. Máme tu aj návod. A my sme Slováci. Aha, to je po portugalsky. Aha, treba. Takže máme tu jedna strana, druhá strana. Máme tu samostatné držiaky, ktoré sa tam budú montovať. A potrebné šrubky. Tričko máš fajné. Hej. Bom. Keď bude 1000 na našom TikToku, dáme súťaž o také tričko a je práve jeden z vás, čo môže dostať. A môže Každý by chcel také tričko, chalme. Môže byť taký super, ako sme my. Taký sme boli namyslení, ale dneska už sme úplne bez chyby. No. A následne máme samotný kufor SH40, ktorý za chvíľu bude na tejto motorke. A bude tu. Tak. Tak bude, tak. Ty čurák! I'm really sorry. To máš za tú moju šiltovku. Ja síce nesom expert, Adrian, ale kde sa ten kufor akože pripevní? Na stúpačku? No. A few moments later. Do piči. Letadlo. Pamätáš si ten návod, čo si vyhodil do koša? Asi ho budeme potrebovať. Model 18. Si kúpil na 2018 kufor? Nie, na 2016. Ale to je, jak na to pozerám, tak tu budeme asi skladať z toho lietadlo. Toto, čo práve teraz preletelo. Dobre. Toto je asi prvá strana. Sice nie sme Mongoli, ale návod potrebuje. Možno. Toto je prvá ale tak strana. toto je zlé, nie? 2018, však nemáš model 2018. Dobre, necháme si to tak, ale... Asi nie. Tu je koniec už. 18 krok. Tu je prvý krok. Dobre. Jednotka. Tak ideme na to. Tak poďme to pozrieť. Čo? Rozoberať? No poďme to rozobrať. Otvoríme zadné sedadlo. Opernička tu. No, takže nám treba čo? Ser sám. Prázdna krabička od H4. Šajze. Kámo, však ja letela. Ty máš tam papučku, ja myslel, že tam vyšla to tá krabička, len... To asi budú na dlho taký vlog. Ideme na strechu. Budem ťa istiť. Istíš ma? Hej. Isto? No.
Nechce sa ti mi dojesť nejakú dlhú tyčku? Potrebujeme ešte tak 20 centov dlhšie. Mission passed. Topánka zachránená a ide o buty. A teraz už môžeme konečne sa pustiť do tej Yamahy a do tých kufrov. No, ja si myslím, že je čas poskladať kufor už konečne. Si to mal takedy dole? Sedadlo? Áno. Na benzínke na šelke sa vydám, keď sme išli do Chmelnici, nepamätáš? Potrebujeme tieto dva šruby dať preč. No, takže budeme potrebovať asi toto. Mám veľký. Čo? Budeme potrebovať 5 imbus. 5 imbus tu chyba. A to už je všetko z dnešného logu. Ďakujeme pekne za pozornosť. Dajte like, odber a tak ďalej a tak ďalej. Čau, bom, bom, dzik. Našiel som! Češím sa jak chujeja. Dobre. Ako ďalšie potrebujeme dať tieto plast dole. Takže krížový. Že to není bordel, lebo ty tomu Osmička. rozumieš vlastne. Ja presne viem, že čo tu je. Tu sú H4, tu sú peniazové žiarovky, tu sú rukavice. A tá druhá stýka ide. Teda tá krabička. A ja som nedal ešte dole, ale dobre, tam nikomu nebude chýbať. Jedna šruba, druhá šruba, potom ďalšie pôjdu tieto, asi. Toto ide preč. Toto. Tieto A to krížové. som uvoľnil. Strašne zavádzaš. Toto krížové. Asi naopak. Asi naopak. Aj toto? Áno, aj toto. Môžeš nájsť šestku. Nemám čas. Potom ti poviem. H6. Nehovor mi, že chyba. Nie, nie. A few moments later. Dobre, kľud, kámo. Vnica. Nie si ešte Spiderman. Táto spolupráca jak oči. Joj, tam my sme najlepší kolegové. Bohužiaľ. No vlastne si povedal šerišské slovo. No. Dobre, nepola mi to. Budeme teraz potrebovať ešte tu zo spodu zaslepky. Jednu povoliť, druhú povoliť, tretiu povoliť. Poznáš tú Yamahu. Už nieraz som tu mal rozobraté. Nie, že by sa mi niečo stalo na nej. Určite nie. Co kúkáš? Tak. Takže bočný plast môže ísť vonku. Kurva! Tak, ľavý. Pravý. Aj svetlo sme dali dole. Nič, sme nemuseli inač. Toto ide. Však si mi to kázal dať dole. Dobre, dáme ho naspäť potom. Stade som vybral tieto dva tuneliky na šruby, aby mi náhodou sa nevypadli a nestratil som ich. Takže odkladáme ku ostatným veciam a ideme sa pozrieť na návod. A vlastne ja nepotrebujem návod. Čo si, nie si mongol, ne? Ja už teraz viem, jak to ide. Ja možno neviem. Táto šruba ide preč. To je táto. To tak. Tá je na druhej strane. To však dobre. Ja som zase po šerisky rozprával. O nič. Ide auto. Ujo, choď preč, ja ťa tu nechcem. No, vidíš, jak sa zľakol. On vie, že sme tu v omáci. Ty si strašne agresívny, ináč. Ja
Ja? Ja? Step number 5. Budeme potrebovať... tuto je. To lietadlo. Takže toto je na 18. v tom všade, ty vole. Toto je na 18. 2018 Yamaha. No tak to nepotrebujeme. Vieš, čo sme spraviť. Toto si potrebujeme vystrihnúť. Takže si to ideme vystrihnúť. Nožnice. Máš nožnice? Na nechty aspoň nejaké. No ja to vlastne nemám nožnice. Guess what I find here? Jaké krásne. Nožnice. Jak ty. No, poďme si to vystrihnúť teda. Nie, že prejdeš za čiarku. Máš len jeden pokus. Čurák. Toto ide tu. Tu musíme prevrtať. Takže potrebujeme 9 vrtak. A akumu by bolo dobre doniesť? Nie, ja budem proti vrtakom. Takže, tak si to chytím, nech mi to prejde presne cez ruku. Nie, jebe, však krivo to máš. Pičo. Urob to poriadne. Tak? No. OK. Že dali sme si tam tú konzolu, čo tam má byť. Všimli sme si, že teraz tu vlastne zavádza krátky držak HPZ spolu so smerovkami. Takže to musíme prerobiť. Keď dáme na kraj. OK. Dobre, čiže Aďo, kým zatiaľ pracuje na uchytení špezetky, lebo to musí tam predložiť, jak ste videli, tak ja rozmýšľam, že sa asi presunieme pomaly dovnútra, lebo sa už stmieva. Čo je? To som dojebal ten jeden plech, čo tam je. Čo teraz robím to predloženie? No, dobre, vidíme sa zítra! Tak sa to dneska dojebalo. Nemáme správne veci na to, aby sme to vytvorili. Takže to presúvame na zajtrajšok. Ja zajtra skočím kúpiť nejaký plech alebo nejaký hliník alebo niečo také, z čoho by som robil to predloženie špezetky. A uvidíme sa vlastne zajtra. Prídeme tu skoro ráno a dokončíme to. Pa, pa.